Sviatky. Teším sa na Vianoce, lebo dostanem darčeky. Zvolal Miško, keď videl, ako vonku za oknom padá sneh. Aj vy? Otočil sa na mamičku a ocka. Mamička sa usmiala a povedala: teším sa, lebo sú to čarovné sviatky. Bol stromček. Nebol len zelený, ale farebný. Rástli na ňom farebné guľky, čokoládové rybky a autíčka. Na vetvičkách svietili svetielka, no a večer pod stromčekom nerástli huby, ale som tam našiel ockové bábiky, maminkine autíčka a mne uhlia a palicu. Čarovné sviatky. Teším sa na Vianoce, lebo dostanem darčeky. Zavolal Miško, keď videl, ako vonku za oknom padá sneh. Aj vy? Otočil sa na mamičku a ocka. Mamička sa usmiala a povedala, že to nebude len obyčajný kúzelník. Keď na štedrý deň Miško pootvoril dvere do izby, prekvapil sa. No najkrajší bol stromček. Nebol to len zelený, ale farebný. Rástli na ňom farebné guľky, čokoládové rybky a autíčka. Na vetvičkách svietili svetielka. No a večer pod stromčekom nerástli huby, ale som tam našiel čarovné zrkadlo, ktoré mi povedalo, že budem najkrajší na svete a dostanem v škole jednotku. Čarovné sviatky. Teším sa na Vianoce, lebo dostanem darčeky, zvolal Miško, keď videl, ako vonku za oknom padá sneh. Aj vy? Otočil sa na mamičku a ocka. Keď na štedrý deň Miško otvoril dvere do izby, prekvapil sa. No najkrajší bol stromček. Nebol len zelený, ale farebný. Večer pod stromčekom nerástli huby, ale som tam našiel veľa krásnych darčekov. Videl som, že ocko dostal pod stromček monterky, lopatu a rebrík. Maminka dostala bicykel, panvicu a zásteru. A ja som dostal autíčka, kamióny a tak ďalej. Potom spolu sme zatvorili oči. Čarovné sviatky. Teším sa na Vianoce, lebo dostanem darčeky, zvolal Miško, keď videl, ako vonku za oknom padá sneh. Aj vy? Otočil sa na mamičku a ocka. Mamička sa usmiala a povedala: teším sa, lebo sú to čarovné sviatky. Najkrajší bol stromček. Nebol len zelený, ale farebný. Rastli na ňom farebné guľky, čokoládové rybky a autíčka. Na vetvičkách svietili svetielka, no a večer pod stromčekom nerastli huby, ale som tam našiel prekrásne darčeky. Presne tie, ktoré som Ježiškovi písal. Dostal som trenky, sviečky a gombíky. Mamina dostala žehličku a kvietok a ocino dostal varech.
sa na Vianoce, lebo dostanem darčeky. Zvolal Miško, keď videl, ako vonku za oknom padá sneh. Ivy otočil sa na mamičku a ocka. Mamička sa usmiala a povedala: Teším sa, lebo sú to čarovné sviatky. Miško nechápal. Vari k nám príde kúzelník s kúzelníckou paličkou. Keď na štedrý deň Miško pootvoril dvere do izby, prekvapil sa. Naozaj bolo všetko iné, ako by prečarované. Na vetvičkách svietili svetielka, no a večer pod stromčekom nerástli huby, ale som tam našiel farebné pero a jednu tácku. Mamička našla pod stromčekom sviečky a veľa papierov.